vlastne je to ten vrchol tej sezóny, čo človek hrá vlastne to obdobie celé, keď sa dostane do play-off, tak vlastne to je, keby mu začala nová sezóna a už ide ten pohľad. Budějovice to bolo aspoň z môjho pohľadu také, že nás sme cítili tú šancu, že sa môžeme cez nich dostať, aspoň ja osobne, a nakoniec tá séria bola tak vyrovnaná, že tak nás to stálo veľa síl a toto bolo krajšie, že sme postupili. No tak človek vlastne sa pripravuje na toto, do toho play-off a tam už tie zápasy každý vie, že idú 2 dní po sebe a už by mal byť v tej vrcholovej kondícii. Ma to dokáže to, keď sa človek dostane do toho play-off, tak nabudiť, že už potom už človek aj tie zranenia, ktoré má, tak už ho neboli, alebo cez to play-off vlastne musí prejsť aj cez tie zranenia. To je to tá najlepšia časť sezóny. No tak sa to vybavilo tak, jak to bolo. Šindy tam super chytal vtedy. Mali sme tam aj šťastie v niektorých situáciách, ale si myslím, že sme boli takým tým šťastnejším tímom. Ja som vystriedal, sa mi zdá, to bolo, že som skočil na ľavo, vlastne tam bol Rudo so Svačom, ešte vlastne miesto Rumena. No a Puk išiel spoza brány nejakou na modrú čiaru, tam to sklepol zase Rudo, sa mi zdá, Svačovi a ja už som bol nachystaný, ja som videl, že ten Svača mi to hodí. Skrátka som to cítil, že mi to môže dať a perfektne mi to dalo, tak ja som len trafil. Natiaľ brankára na seba, jeho brancu a strašne krásny pocit, to je vlastne človek to má v pamäti, aj keď tak spomíname doma, tak aj niečo neopísateľné, to je človek odstupom času tiež no to tak aj myslí, že či sa mu to ešte zopakuje alebo nie, ale to bolo v mojej kariére, to radím do tých prvých priečok, momenty v mojej kariére.